si z vás chceli, aby som natočil Styla Brainrot, ale tak som si to rozmýšľal, prepáčte, ale natočil som aj jednu sériu Styla Brainrote. Ja som mal sekreťákov. A ja si musím zadať jedlo. Díky. Yes. No, ty si prosto. No, kto z vás má rád školu, tak dajte komentár, a kto nie, tak dajte odber, dobre? Ja to nechám na vás, či dáte koment alebo odber a tak. Lebo už sa blížime ku 100 odoberateľov, akože nie, že sa blížime, a blížime sa už ku aj 70 kľudne, ale kľudne aj ku 80. Lebo už máme 55 odoberateľov a blížime sa ku 60. A potom aj ku 70. A ja chcem mať prvý svoj sen mať 100 odoberateľov. Ak chcete vedieť, čo tu robíš. Jej! No, jaký úsmev, ne? Piu! Tam máš odber. No. Takže nechám to na vás. Ak nemáte radi školu, tak dajte odber. Ak máte radi, tak dajte koment. Dajte do komentu, že áno, mám rád školu. A môžeš hociaké emoji. Takže ak chceš. A my ideme ďalej. Takže nie som jak profesionálny youtuber, to je, že prepáč. Ale tak natočím vám. Tak vidíme sa zajtra, lebo už vypršala sekunda. Čaute kamoši, dneska mi to bolo všetko. Nezabudnite dať lajkos a odoberos. Dobře? Dobre? Dajte koment. Ešte, sorry, že vám to pripomínam. Prepáč, to už prestanem, dobre? Tak vidíme sa. Ahoj!